Zdravím vás, som Martin zo spoločnosti Implemento a rád by som vám predstavil software pre reštaurácie. Software pre reštaurácie je v podstate postavený na ERPčku ODU. My robíme lokalizáciu pre Slovenskú republiku a implementáciu, čo znamená vlastne, že my pripravíme systém pre vaše potreby. To, čo si poviete, tak to bude. Nejaký základ tam je, za to sa neplatí. My robíme presne to, čo vy chcete. To znamená, že máte nejaké jedlá, recepty, my to importujeme. Ingrediencie, cenníky importujeme. Kuchárov, zamestnancov a to takisto importujeme. Alebo napríklad cenník prostredníctvom QR kódu, ktorý si niekto naskenuje na stole. To tiež robíme. A za to sa nám presne platí. To znamená, že nám neplatí sa nejaký mesačný paušál, nám sa platí presne to, že ten systém môže vaša reštaurácia používať už napríklad zajtra a má tam nahodených kuchárov, má tam prepojenia s mobilným čašníkom, prepojenie s platobnými terminálmi a vie vlastne fungovať obratom. Čo je výhoda, sú napríklad riešenie všetkých základných funkcií, to znamená splitovanie účtov, výber jedál, ingrediencií, poznámky zákazníka, ale je tam riešenie napríklad aj objednávanie prostredníctvom web stránky. Niečo, to čo využíva Vapiano na Slovensku. Alebo je možné mať rozhradenie naozaj aj pre kuchyňu. To znamená, že v kuchyni vidia, čo je objednané. A má to pridelené nejaké číslo. Kuchár si môže pozrieť nejakým spôsobom ingrediencie, ktoré má zakomponovať k tomu jedlu. Má tam poznámky od zákazníka, ktorý vidí priamo na displeji v kuchyni. A takisto tam je displej pri vydaji jedla pre čašníkov, aby vedeli, ktoré jedlo na aký stôl majú priniesť. Takisto my robíme aj to, že graficky znázorníme tie stoly, reštauráciu očíslujeme naozaj, aby nestávalo sa to, že nejaká chybovosť pri doručení, pri objednávkach. A takisto môžete využívať aj množstvo iných ODU aplikácií, napríklad riadenie smien, hodnotenie zamestnancov a množstvo analytických vecí. To znamená, že koľko sa mi napríklad predalo burgerov, koľko mi zarobili, aké sú náklady na ingrediencie, alebo skladové hospodárstvo prostredníctvom AI. To znamená, že mám napríklad na sklade 10 Coca-Cola a už mi systém automaticky vyhodí nákupnú objednávku a informuje, že musím si dokúpiť už ďalšie Coca-Coly, lebo systém analyticky vie prostredníctvom AI, že od koho dokupovať tie Coca-Coly, kedy ich dokúpiť a vytvoriť nákupnú objednávku, čo sa má dokúpiť. To znamená, že nákupcom alebo obchodníkom vlastne dá túto požiadavku na nákup tento systém absolútne sám. To znamená, že bez nejakej ručnej inventarizácie. To znamená, naozaj budete mať na sklade vždy všetko. Ten systém dokáže identifikovať presne podľa vašich, alebo podľa nejakých dát a podľa nejakých interných postupov, že teraz musím niečo dokúpiť. Tohto mám napríklad na sklade dosť veľa. To znamená, že treba to dať do zľavy, málo sa to predáva. A tieto dáta si viete reportovať o predaji, aj o nejakom o tých skladových zásobách, pozrieť reporty na nejakej dennej, týždenne, mesačnej báze a vyhodnotiť. A samozrejme potom aj na základe nejakého cashflowu stanoviť si, koľko čoho má byť, čo je najpredávanejšie, čomu sa venovať, čo vylúčiť z jedálneho lístka, zúžiť alebo rozšíriť, ako sa predávajú nové jedlá a podobne. Takže aktuálne si už prejdeme konkrétne aplikáciu pre reštaurácie. Takže nachádzame sa už v aplikácii ODU v moduloch reštaurácia, takže aktuálne máme nakreslenú reštauráciu
na určité poschodia, na určité stoly, kde je určitý počet stoličiek a my pripravujeme ten software naozaj na mieru. To znamená, že zajtra viete používať ten software, presne máte namodulované jedlá, naimportované receptúry a takisto aj stoly a možnosti usedenia hostí a počet hostí. Takže aktuálne vidíme možnosti kombinácie jedálneho lístka, ktorý môžeme vlastne, tí ľudia si to môžu objednávať online na webe alebo cez mobil u čašníka, čiže čašník vlastne objednáva za ľudí jedlo ku konkrétnemu stolu. Vie samozrejme také základné veci, ako napríklad splitovať účet alebo dať nejaké poznámky k jedlu. Je tam aj grafické znázornenie toho jedla. Pre kuchyňu samozrejme aj nejaká receptúra. Má tu prehľad vlastne aj čašník, aj kuchyňa rozličných receptúr jedál, objednávok, zaplatení. Je tam strašne veľa toho možného, čiže napríklad aj tzv. Takeaway jednotlivých objednávok. Takže tu vidíme prehľady objednávok, kde vidíme aj stôl, aj číslo objednávky, aké možnosti platby. Samozrejme je prepojenie aj s finančnou správou cez ORP, čo spĺňa náležitosti aktuálne VRP 2. To znamená, že bločík sa pošle finančnej správe. Aktuálne vidíme ďalšie moduly a reportingy, to znamená, že vidím, koľko jedál sa predalo, aké boli tržby a neuveriteľne veľa možností, čo sa týka prevádzky reštaurácie. Takže naozaj je tam viac ako 55 aplikácií. No a teraz si môžeme pozrieť vlastne displej v kuchyni. To znamená, že v kuchyni máte samostatný monitor, kde vybavujete jednotlivé objednávky, ktoré sú očíslované, vidíte k ním poznámky. Napríklad ten žltý text bol práve samo o sebe poznámka, tuto je pre čašníka, čo je hotové, bola hotová 502, to znamená, že vie, že 502 má odniesť na ktorý stôl. Aktuálne pozeráme prehľad nastavení reštauračného systému, je tam naozaj toho veľmi veľa, čiže napríklad aj objednávanie cez stránku, jeden lístok cez QR kód, ktorý je aktualizovaný priamo na webe bez nejakého potrebného zásahu web developera. Aktuálne už pozeráme na objednávky cez tzv. Tablet display alebo kiosk mod, kde dostanete nejaké čísielko ako v McDonalde a viete si tú objednávku prevziať. Takže to takto napárované cez mobilného čašníka kuchyňu až naozaj po informáciu, kedy ten človek si môže prevziať tú objednávku. My to prispôsobujeme presne podľa tzv. Business flowu, workflowu reštaurácie. To znamená, že ak nechcete mať takeaway, ak nechcete mať nejaké iné nastavenia, tak sa to prispôsobí, aby vás to zbytočne neobťažovalo. Tu už vidíme skladové hospodárstvo, ktoré je veľmi pokročilé, kde, ako sme si spomínali, je možné doobjednávať automaticky veci, to znamená, že sa vytvorí nákupná objednávka, vie sa poslať tá nákupná objednávka napríklad metru, alebo od koho nakupujete tovar a AI vypočítava, koľko by ste mali mať Coca-Coli, koľko Fanty, koľko mesa, aké minimum mať napríklad v ktorý deň, koľko kilogramov hovädzieho mesa napríklad, čiže vie ten systém nejakým spôsobom reportovať a optimalizovať skladové zásoby aj podľa cashflowu. Ako reštaurácia môžete využiť naozaj množstvo iných aplikácií, ktoré si vlastne pozrieme v ďalšej časti. Aktuálne pozrieť trošku reporty. Prejdeme do tej časti, kde jednoducho môžete si pozrieť, čo všetko môžete využiť. Pre reštauráciu napríklad upriamil by som pozornosť na web,
ktorý si viete veľmi jednoducho sám editovať, či máte nejaké denné menu. Viete si to veľmi jednoducho sám editovať bez toho, aby ste potrebovali zásah web developera k systému dostávať vlastne individuálny návod, ako pracovať s týmto systémom. Vy máte návody, videá. Takže teraz sme si poukázali napríklad Knowledge, kde sú receptúry jedál. Niektoré aplikácie naozaj pravdepodobne nevyužijete, ale ak máte nejaké svadby, hostiny, tak tie je možné na to je možné využívať CRM a cenové ponuky, kde teda posielate nejaké predbežné cenové ponuky a automaticky sa vám pripravíte cenové ponuky. Aktuálne vidíme, ako AI dokáže prečítať prijatú faktúru a rozdeliť ju na konečnú cenu a DPH-čku. Konkrétne, ak aj máte nejaké príchodzie maily a požiadavky, je možné využívať helpdesk pre reštaurácie, čo je však vhodné možno pre väčšie reštaurácie alebo kongresové centra. A takisto si spravovať aj kompletné dokumentácie, či už zmluvy, nájomné zmluvy alebo zmluvy s dodávateľmi. No a tuto je aplikácia e-learning, to znamená, že mám nejaký špecifický burger, mám tu aj videonávod s nejakými receptúrami, ako presne dodržiavať tú receptúru. Viem si otestovať kuchárov, zamestnancov a nemusím sa bať. Vie sa mi vymeniť kuchár, vie si pozrieť, čo ako, kde sa nachádza, aké receptúry má použiť. Takže je veľmi veľa aplikácií, ktoré sa dajú customizovať, čiže prispôsobiť priamo reštaurácii, ako napríklad tá aplikácia e-learning Knowledge, kde mám presnú receptúru, kde sa nachádza tá ingrediencia a koľko sa čo má robiť. Máme tu aj zamestnancov v tej aplikácii, to znamená, že viem si hodnotiť a pozrieť, kedy im končí zmluva. A tuto máme dochádzku. Takže ďakujem za pozornosť.